Čo tak berú teraz najčastejšie, keď nepozerám ani tie módne časopisy a chcem niečo také trendové na nejakú diskotéku? Ťažko povedať, lebo aj legíny teraz idú. Tak tým čiernym, čo by sa tak hodilo? No z týchto všetkých. Nič takéto. To vlastne. To tiež aj s plávkami sa dá. To sa dobre vyzerá. Toto je ako tričko, ale videla som to už viacerým ako šaty. Akože dobre to vyzerá fakt. Toto sú nové, ale som to páči, už som to obzerala. Ale už pekné je to, už to páči. Ja budem tu na stoliku, čiže môžete kľudne vyhúsnuť a príjem. Dobre, super, ďakujem. Niečo také trendy, že čo, aby som vyzerala dobre, keď budem spať. A čo tak kupujú najčastejšie? Toto predali všetky, to je posledné. Takže v tom sa mi bude dobre spať, hej? Napríklad 40. A farba teraz aká letí? Táto losos, ale aj zelená, napríklad toto nám prišla druhá várka, už zase z druhej várky je toto. Toto takisto prišla druhá várka, už je vypredané. Potom napríklad aj toto si kupujú, tieto šortkové veľmi akože si kupujú. V Kraťasoch Nie, tá v Kraťasoch lososová, keď je nebola. teraz taká Nie. To sa všetko popredalo, no. A je to rovnaké značky? Áno, to je Dobre, aby mi to skinny. sedelo. Pravda, áno, ja vám tak Dobre. budem dávať. To si kupujú takéto farby, takej Aj svetlej? takejto, akože toto je 3/4 roka, poď mi sa páči. Dobre. Ja budem pracovať v kancelárii a potrebujem nejaké oblečenie na to. Práve že neviem, chcem si nechať od vás poradiť, či čo tak. Ale takto, v niektorých firmách sú striktne dané čierne a biele. Myslíte, že aj šaty by som si mohla dať? Jasné. A kupujú to takéto dačo? No pravda, že kostýmiky. Tam sú aj niečo takéto, je to šedé, ale... A šedá teraz je taká v móde? Je, šedá v móde. Ešte to kostýmka. Aj opasok je taký trendy teraz? Či... Aj na figuríne, všetko Hej. opasky. Toto, čo ste mi pomohli vybrať. A zatiaľ ďakujem. Ja by som chcela začať behať a chcela by som na to taký úbor. A budem v tom vyzerať dobre, keď budem bežať? Tak väčšinou na tie bezecké sú tmavé, ale ide aj tá modrá, čierne idú fialové. Napríklad dlhšie, je to veľmi pekne to ukáže. Taký modernejší štýl, viete. A, tak to by som chcela skúsiť. A k tomu sa napríklad dajú skombinovať tieto vrchy. Kupujú si aj takéto? Kupujú si aj takéto. Páči sa vám? No. Aby ste si vedeli predstaviť taký kompot. To je taký hip-hopový shop? Áno, také áno. Ja by som chcela zmeniť štýl, že také super cool. Dobre. Čo teraz letí, čo tak kupujú najčastejšie? Najviac sa asi kupujú momentálne trička od Dadič. Najviac ide čierna, ružová, biela a modrá menej. Takže jednoznačne najviac sa predávajú čierne veci, ružové veci. Myslíte, že toto v pohode? Myslím, že momentálne, čo sa veľa nosí, to sú proste nejaké tie klasické, také tie úplne napasované nohavice. No a k tomu dlhé trička, toto si len natiahnete. Áno, to k takým leginom. Aj bez leginu vidíte, ako to vyzerá. Ďakujem zatiaľ. Niečo pekné na seba, aby som dobre vyzerala. Viete čo, skúste si pozrieť na tomto vešiačiku, alebo aj vzadu a ja sa vám hneď pôjdem povenovať. A čo by ste povedala na takéto niečo, čo ako je vo výklade? Také súčasné trendy, čo tak viacej kupujú. No toto je úplne trendy, Najviac? toto je najviac trendy. Toto je, tu čo je, tak to je vlastne francúzska firma, to je vlastne Karol Pich, Didier Parakian. Ja ani neviem, a to je vlastne, toto je úplne trendy, hej? Vlastne aj takéto niečo. A myslíte, že v tom budem vyzerať dobre? Treba to skúsiť, lebo toto sú také ako koktejlové šaty. Treba skúsiť toho viac, ale toto je také sex.